Ľudia, takže sme tu na bajkoch s Oldopoldom IT a dajte mu follow na TikTok a vlastne sme na Pump-tracku v Laskomeri pri Bystrici a boli sme aj na Flow Traili tam v hore, ale mali sme z toho video, ale nevidno tam skoro nič, lebo nemáme žiadny dobrý stojan, takže natočíme niečo stadito, ako tu skáčeme, lebo ja netrenujem nejak bicykel, mňa iba minule jeden borec naučil trocha skákať, tak to tu natočíme. Keď chcete, môžete sem prísť, je to dosť dobrý pump track a tam v hore sú dva rôzne traily, ktoré sú zábava, že riadna. Takže tak no, zatiaľ čau. Dobre, čiže toto je môj bike, s ktorým teraz idem skákať. Oldopoldo IT má tiež, ale nechce ho ukazovať, takže tak. Môžeš. Hej. Aha. S týmto bajkom skáče Oldopoldo. Troška starší, ale aj tak stále dobrý. No a ideme tu teda skákať a tak no. Nezabúdajte na prielbu, ja síce nemám žiadnu dobrú, ale proste ako prielbu treba mať, takže tak. Dobre ľudia, takže máte to tam. Oliver sa potom strtkal, takže tak. No ale pekne som to jumpol. Fanúšici, počkajte. Nikoho nezaujímaš. No. Chce sa vám pochváliť s jeho maličkou ranou. No, takže prešli sme to, on sa tam vytrieskal. Ja som mal potom ešte nejaké dobré pokusy, ktoré som úplne pekne jumpol. Teraz idem ďalej jumpovať, ale tak to bude všetko na toto video. Tak, čaute a vidíme sa u ďalšieho videa. Poldo.